To sa nám ani nesnívalo. 100 000 prehratí našich videí, tisícky hodín pozerania našich videí, XY hodín strávených konverzáciami na sociálnych sieťach, ľudia, ktorým sme pomohli vyriešiť problémy, kde oni sami si už nevedeli rady. Blbosť. Je to všetko naplánované, vytvorené tvrdou a vytrvalou prácou. Ako to ale celé začalo? Dostala som nápad začať tvoriť obsah pre bežných smrteľníkov, aby o svojich peniazoch mohli rozhodovať sami. Stále som okolo seba počúvala, ako mali ľudia pocit, že chce na nich každý zarobiť, a tak som sa rozhodla ísť proti prúdu a vytvorila som projekt Gramotné Slovensko. Nápady sú ale lacné a nič neznamenajú, kým sa nepustíte do akcie. Veľa ľudí má super nápady, ale tie nič neznamenajú. Výnimoční sú ľudia, ktorí majú nápad a pustia sa do akcie aj cez svoje strachy. Ja som mala nápad, ale mala som aj kopec výhovoriek, prečo nezačať. Máš toho veľa už teraz, musíš sa venovať rodine, nemáš kde natáčať, ako to na sociálnych sieťach bude vyzerať, čo na to povedia ľudia, nevieš videá strihať a tak ďalej a tak ďalej. Je tak ľahké poddať sa výhovorkám a odložiť svoj nápad do šuflíka. To ale nebol môj prípad. Predstavila som projekt Gramotné Slovensko svojim najbližším ľuďom v tíme. Tí sa pre túto myšlienku nadchli a zobrali ju za svoju. Sadli sme si, dali sme hlavy dokopy a vytvorili sme konkrétnu stratégiu. Začali sme tvoriť brand, budovať značku Gramotné Slovensko. A zbytok už poznáte. Keby som nezačala, nikdy by sme žiadne videá netočili a nevznikla by celá komunita okolo Gramotného Slovenska. Môžeš veci vo svojom živote odkladať a tlačiť ich pred sebou, ale pre mňa je prirodzenejšie pustiť sa do akcie. Ak si vo svojom živote vo fáze, kedy uvažuješ čo a ako ďalej, pokojne nám napíš, my sa s tebou radi podelíme o skúsenosti z cesty, ktorú sme už prešli.